Stížme sa slovami 131. žalmu. Hospodine, moje srdce nie je pyšné a moje oči nie sú hrdé. Nejdem za veľkými cieľmi, ktoré sú pre mňa predivné. Veru, upokojil som si dušu, utíšil ju. Ako nasýtené dieťa je pri svojej matke, ako nasýtené dieťa, tak sa cíti vo mne moja duša. Izrael, čakaj na Hospodina. Od teraz až na veky. Amen. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Milé sestry, milí bratia, slova písma svätého, ktoré budú slúžiť ako základ kázne, čítame z Evanjelia podľa Lukáša, z 2. kapitoly, 40. verš. Dieťatko však rástlo a mocnelo. Bolo plné múdrosti a milosť Božia spočívala na ňom. Amen. Toľko je slov písma svätého. Svetlá Vianoc pomaličky vyhasnú, stromčeky opadajú, tie krásne vianočné piesne pomaličky doznejú. A čo potom? Je po všetkom? Určite nie. Neviem, ako vy, ale ja osobne si uvedomujem, že Vianoce sú len začiatok a nie koniec. Že to nie je bodka a potom všetko skončilo. Môžeme povedať, že je to taká dvojbodka a potom pokračovanie, alebo bodkočiarka. Môžeme si dať, čo sa nám hodí, ale určite nie koniec. Aj so životom Pána Ježiša Krista je to tak. Nie je to len o Betleheme. My sa tam už nechceme vrátiť. Nechceme pozerať len na to betlehemské dieťa zavinuté do plienky, uložené v jasličkách, za ktorým prišli pastieri. Nechceme vidieť Pána Ježiša Krista len ako to maličké 8-dňové dieťa, ktoré rodičia priniesli do chrámu. A Simeon sa z neho tešil, lebo videl záchrancu celého sveta. A nechceme ostať ani v tom dome v Betleheme, do ktorého prišli mudrci od východu, aby tomu dieťatku priniesli vzácne dary. Chceme pokračovať ďalej. Chceme vidieť nášho záchrancu, nášho spasiteľa v celom jeho živote. Nielen ako to malé, bezbranné dieťa. Veď nikomu z nás by sa nepáčilo, keby aj na nás okolitý svet pozeral len ako na bábätko, alebo ako na to malé, rozkošné, ročné či dvojročné dieťatko. Veď život, ak je prirodzený, musí sa vyvíjať a pokračovať ďalej. Nesmie stáť na jednom mieste. A keď sa to deje, vieme, že to nie je v poriadku, že je to defekt, že tam niekde nastala chyba. Ak dieťatko nerastie, ak sa nevyvíja. Mnohí však Pána Ježiša vidia len ako dieťa. My v ňom vidíme nášho záchrancu, Pána a Spasiteľa.
Lebo Božie slovo hovorí, veršik pred našim kázňovým textom, a keď vykonali všetko podľa zákona Pánovho, vrátili sa do Galilei, do mesta Nazareta. Pán Ježiš celý svoj život vyrastal v Nazarete. Preto ho mnohí aj volali Ježiš Nazarecký. Podľa miesta, kde väčšinu svojho života, kde 30 rokov žil. Ak nerátame niekoľko rokov, ktoré žil v exíle v Egypte. A čo sa s ním v tom Nazarete dialo? O tom nám hovorí náš kázňový text. Dieťatko však rástlo a mocnelo, plné múdrosti a milosť Božia spočívala na ňom. A tu sa môžeme zastaviť. Možno na tej jednej maličkej vete, ktorú častokrát v Božom slove prehliadneme, že Ježiš rástol, že mocnel na tele, na duchu a Božia milosť na ňom spočívala. A 30 rokov s výnimkou jedného okamihu, keď mal 12 rokov a poznáme, ako išiel do chrámu, o ňom nevieme nič. A dnes sa chcem práve zamýšľať nad tými 30 rokmi, kedy o ňom nevieme nič. Nevieme, čo robil, ako žil, ale vieme niečo veľmi podstatné, že rástol a mocnel, bol plný múdrosti a milosť Božia spočívala na ňom. Pán Ježiš bol Boh, bol Boží syn, ale bol aj človek podobný nám všetkým. A predtým, ako mal vykonať dielo našej záchrany, žil v obyčajnom, jednoduchom, nevýznanom meste v Nazarete. Učil sa pravdepodobne svojmu povolaniu od svojho otca, ktorý bol stolár, tesár. Nerobil nič veľké, nič výnimočné, lebo ak by tak bolo, tak by nám to Božie slovo zapísalo. Jednoducho žil obyčajný, jednoduchý život. Ale aj v tom jednoduchom, obyčajnom živote, o ktorom my dokopy skoro nič nevieme, môžeme získať poučenie do nášho života. Že aj tam, kde sa z ľudského pohľadu nič veľké, výnimočné nedeje, sa deje niečo veľké. Niečo neviditeľné. Aby potom mohlo prísť niečo, čo oslaví Pána Boha. A tak aj my, keď máme pocit, že v našom živote sa nič extra nedeje, možno aj v tej duchovnej oblasti, že sú obdobia, kedy neprežívame nejaké extra duchovné zážitky. Možno vnímame, že život len ide ďalej a nič zvláštne. Nebuďme vyrušení. Je to v poriadku. Ježiš bol Boh. Bol náš záchranca. A 30 rokov s výnimkou jeho návštevy v chráme sa nič výnimočné neudialo. Nič, čo by sme potrebovali vedieť. Len jedna dôležitá udalosť, že podľa svojho zvyku išiel s rodičmi do chrámu a túžil byť vo veciach svojho nebeského Otca. Túžil po Božej blízkosti. Túžil byť blízko nebeskému Otcovi. A tam si môžeme z neho zobrať príklad. Aby sme aj my, možno v časoch, kedy máme pocit, že sa nič
extra v našom živote nedeje, túžili len po tom jednom. Túžili po Božej blízkosti. Túžili po živote s ním. Verne kráčať s Pánom Bohom. Tak ako Boží syn Pán Ježiš. Verne kráčal so svojím otcom. V čase, kedy sa nič extra nedialo. Kedy tak, ako každé dieťa len poslušne, pokorne rástol. Kedy dozrieval, dospieval. Kedy sa učil svojmu remeslu. Kedy prospieval aj v poznaní nielen ľudskej múdrosti, ale aj Božej. A Boh sa k nemu priznal a Božia milosť na ňom spočívala, pretože bol plný Božej milosti. Kedy bol plný Božej milosti? Od začiatku. Nie až potom, keď vykonal prvý zázrak v Káne Galilejskej, keď sa dokázal ako niekto výnimočný. Nie. Plný Božej milosti bol od malička, ako rástol. A to nás môže povzbudiť, ale aj napomenúť. Niekedy máme pocit, že musíme niečo výnimočné urobiť, aby sme si zaslúžili Božiu milosť. Myslíme si, že musíme podať nejaký výkon, aby si nás Pán Boh všimol a aby sme boli hodní jeho milosti. Nie je to pravda. Je to klamstvo tohto sveta. Pozrime sa na Božieho syna. Na to dieťa, ktoré postupne rástlo v nepatrnom mestečku Nazarete. Ešte nič nevykonalo. Nič zázračné neurobilo. Iba túžilo byť v blízkosti svojho nebeského Otca. A Božia milosť na ňom spočívala. Božia milosť nie je výsledku toho, že si to zaslúžim. Že podám nejaký výkon a preto ma nasleduje Božia milosť. Je to presne naopak. Som taký, aký som v Božej blízkosti. Žijem svoj život s ním. Ako obrazne povedané malé dieťa, ktoré rastie, vyvíja sa a poznáva okolitý svet. Ale Božia milosť je už v tom mojom nepatrnom duchovnom raste a vývoji pri mne. A keď mám tú Božiu milosť, keď z tej Božej milosti žijem svoj život s mojím Bohom, s mojím záchrancom, až potom prichádza to, že Pán Boh cezo mňa môže niečo konať. Presne tak, ako v živote svojho syna Pán Boh konal. Najprv sa priznával k nemu, žehnal ho, viedol ho, naplňal ho milosťou a až potom cez neho začal konať zázraky a potom to najdôležitejšie, kvôli čomu sa Ježiš narodil. Dielo mojej, tvojej záchrany, dielo záchrany celého sveta, kedy Boží syn dobrovoľne sa vydáva v Getsemanskej záhrade, kedy ide cestou kríža, cestou bolesti smrti, ale aj cestou prázdneho hrobu, zoslania Ducha Svätého a vyslania ľudí, nás do celého sveta, aby sme o tom svedčili. To všetko bol postupný proces. A tak aj my. Možno v tomto takom medziobdobí, v nedeli po Vianociach, kedy máme pocit, že nič zvláštne sa nedeje, kedy niektorí ani nedočkajú na 3 kráľov a už pomaly všetko vyhadzujú a majú pocit, že Vianoce skončili, môžeme hľadieť na dieťa Ježiša.
ako bolo spojené so svojím otcom, ako ho Pán Boh žehnal. A môžeme si klásť otázku. Ako je to so mnou? Nemusíme teraz riešiť náš telesný vývin, aj keď aj starostlivosť o naše telo je dôležitá, ako o tom hovorí kresťanská etika, ale môžeme pozerať na svoj duchovný vývin. Rastiem? Vyvíjam sa? Alebo sa stále cítim, alebo stále správam ako to dieťa, ktoré je zabalené do plienky a potrebuje opateru a starostlivosť svojich rodičov. Čaká, kým ho prebalia, čaká, kým ho nakrmia. A to je všetko, čo robí. Ak by to tak bolo, stále nebolo by to v poriadku. A tak aj my nemôžeme čakať vo svojom duchovnom vývine a živote, že sa niekto iný bude o náš duchovný život starať do nekonečna. Ako o to malé bábätko. Áno, na začiatku, keď človek uverí v Pána Ježiša, je to jedno v akom veku, či postupne od malička spoznáva Pána Ježiša v kresťanskej rodine, alebo či v dospelosti mu odovzdá svoj život, na začiatku áno, prijíma tie jednoduché veci. Apoštol Pavol to hovorí, ten jednoduchý duchovný pokrm, mlieko. Ale potom postupne musí prijímať aj tvrdší pokrm, stravu, ktorá mu dá možnosť zosilnieť, zmocnieť, aby sa vyvinulo v dospelého človeka. Nebuďme aj v duchovnom živote ako bábätka, ako nemluvniatka, ktoré majú pocit, veď niekto iný sa o mňa má postarať, alebo tú duchovnú službu, misiu môže robiť niekto iný, ja ešte nie som zrelý. Áno, môže byť obdobie, kedy človek nie je zrelý. A Ježiš nekázal hneď, nerobil zázraky hneď, ale prišla doba, kedy dozrel, dospel a vykonal to, čo mal. A tak si aj my môžeme položiť otázku. Ako je to s mojím duchovným životom? Nesprávam sa? Aj keď s Ježišom žijem roky a ho dlho poznám, ako také bábätko? A čakám, že len niekto o mňa sa bude duchovne starať? Nie. Je na čase sa starať sám o seba, ak už roky žijem s Pánom Ježišom. Brať jeho slovo denne do rúk. Modliť sa, svojim životom svedčiť o ňom. K tomu je pozvaný každý človek v prirodzenom duchovnom raste. Ale aj naopak. Nenechajme sa oklamať, že najprv my musíme podať nejaký výkon, lebo nie sme hodní Božej milosti. Najprv obrazne povedané, my musíme spasiť celý svet, aby si nás Pán Boh všimol. To je druhý extrém. Ďalšie klamstvo. Tu sa opäť pozrime na Pána Ježiša. Veď aj on postupne rástol, mocnel, bol plný múdrosti a milosť Božia na ňom spočívala od začiatku. A tak aj my pamätajme, že sme nástroj v Božej ruke. A to, čo ja konám, tie skutky, ktoré možno ukazujem, skutky lásky ľuďom, tomuto svetu, nie sú tie skutky, ktoré mi majú zabezpečiť, že si ma Pán Boh všimne a ma začne žehnať. Ale naopak, sú to len skutky, ktoré odpovedajú na Božiu milosť, na Božiu dobrotu a lásku, na to, čo pre nás Pán Boh cez svojho Syna Ježiša Krista vykonal. Tak svieť vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky, ale aby oslavovali vášho Boha, ktorý je v nebesiach. To je poslanie nášho kresťanského života.
aj našich dobrých skutkoch, aby všetci videli Božiu dobrotu a Božiu lásku. Nie, aby si nás Pán Boh všimol. Nepleťme a nemýlme si to poradie. Prajem, milé sestry, milí bratia, každému jednému z nás, aby sme pri pohľade aj na to nepatrné obdobie Pána Ježiša mohli aj teraz načerpať a každý sám sebe položiť otázku. Aby sme sa nepodobali tým maličkým bábetkám, ktoré majú 30 rokov a čakajú, že ich niekto bude krmiť a prebaľovať, alebo naopak, aby sme si nemysleli, že až keď my podáme nejaký výkon, tak si nás Pán Boh všimne. Odpovedzme teraz každý sám sebe, či nie sme náhodou v jednom z tých dvoch extrémov a prosme o Božiu milosť, aby sme boli na tej správnej ceste duchovného dozrievania. Amen.